Čauky cestovatelia, sme na ikonickom mieste na Fajerských ostrovoch, blízko útesu Traela Nipa, tak to sa volá ten útes. Znamená to v preklade otročí ostrov. A toto miesto je úžasné v tom, že je veľmi fotogenické a je to jedno z najviac navštevovaných miest na Fajerských ostrovoch, pretože jazero, na ktoré sa práve pozeráte, vyzerá, ako by plávalo ponad tým útesom, proste ponad morom, ako by plávalo ponad Atlantickým oceánom. Sem k tomuto útesu Traela Nipa sa dostaneme za hodinku a pol od parkoviska. Je to taká nenáročná túrička. Tento výstup hore na útes je trošku náročnejší, trošku sa rozbúcha srdce, ale nič nezvládnutelné. Teším sa na vás na Fajerských ostrovoch. Ja som Stanka Maťugová, my sme cestovka Objavuj svet. Robíme poznávačky v maličkých skupinkách 8, 10, 12, 15 ľudí a rada vás sem zoberiem. Čauky!